Je to ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budem venovať sťahovaniu. Goodbye znamená dovidenia. Forest. Forest. Pravdepodobne les. Už sa musím konečne pozrieť, či mám pravdu. Zrkadlo mirror. Rád spím na veľkom vankúši. I like to sleep on a large pillow. Where is the door to the kitchen? Where is the door to the kitchen? There is... A potom čo? Where is the door to... Kde sú dvere do kuchyne? Put my bed here, please. Daj sem moju postel, prosím. Podlaha je trochu špinavá. The floor is a little dirty. Are there carpets in the apartment? Sú koberce v byte. Buďte opatrní s tam tým gaučom. Be careful with that couch. We have a lot of furniture. Máme veľa nábytku. Chladnička, fridž. Postavme tú rastlinu na stôl. Let's put the plant on the table. That apartment is bright. Ten byt je svetlý. Môžete ten červený koberec položiť do obývačky? Can you put the red carpet in the living room? Can you open the red boxes? Môžete otvoriť červené krabice? Na posteli je veľká taška. There is a big bag on the bed. Yes, we need a big living room. Áno, my potrebujeme veľkú obývačku. Tá stará drahá lampa je v tamtej krabici. The old expensive lamp is in that box.